Príjemný dobrý deň, vážení chovatelia, milí priatelia poštových holubov. Vítam vás pri našom aktuálnom holubárskom špeciáli. Dnes tu nebudeme mať žiadneho hostia, pretože informácie je toľko a sú tak dôležité, že som sa rozhodol zhrnúť ich pre vás do jedného prehľadného balíka. Ak už plánujete párovanie a pozeráte sa do kalendára na rok 2026, tak teraz zbystrite pozornosť. Máme totiž čerstvé správy priamo z kuchyne nášho oblastného združenia. Vo štvrtok 8. januára 2026 sa v Bučanoch stretol výbor oblastného združenia Trnava. Zasadnutie bolo uznášania schopné. Prítomných bolo 6 členov, vrátane predsedu pána Michalicu, a spoločne schválili kľúčové veci pre nadchádzajúcu sezónu. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nás čaká. Začnime tým najdôležitejším, pretekovým plánom pre staré holuby. Sezónu odštartujeme koncom apríla. Prvé nasádzanie, respektíve prvý pretek, je naplánovaný na 26. apríla a letíme Veľké Meziríčí. Hneď prvý májový víkend, konkrétne 3. mája, nasleduje Jihlava a potom sa to už rozbehne naplno. Čo je dôležité, tento plán je zosúladený s regiónom. Čakajú nás spoločné preteky s oblastiami Nitra, Bratislava, Komárno či Topolčany. Z tých zaujímavejších tratí spomeniem napríklad Chomutov katolický memoriál, ktorý sa vetí 31. mája. Jún a júl budú patriť dlhým tratiam. Máme tam naplánované Halle a Bad Nendorf či Gotu v niekoľkých termínoch. A pozor, pre tých, ktorí toho nemajú ešte dosť, sezónu starých holubov ukončíme naozaj štýlovo. Na 2. augusta je naplánovaný komerčný pretek z Berlína. To by sme mali staré holuby. Ako to vyzerá s mladými? Tam si dajte do kalendára dátum 29. augusta. To je sobota, kedy štartujeme prvý pretek mladých. Opäť Veľké Meziríčí. Nasledovať budú Čáslav, Praha, Slaný a sezónu mladých uzavrieme 4. októbra ďalším komerčným pretekom, tentokrát z nemeckého Halle. Teraz prejdime k praktickým a finančným veciam, ktoré boli na schôdzi schválené. Čo sa týka letových poplatkov na rok 2026, pre preteky z Českej republiky bola cena stanovená na 220 eur za kôš, pričom kapacita koša je 35 kusov. Pri nemeckých tratiach plus 700 km je cena 1 čiarka 8,0 eur za kus. Pokiaľ ide o samotnú prepravu a náklady na kilometer, pri malej kabíne je to 80 centov na kilometer Halle Gotha a pri veľkej kabíne 85 centov za kilometer. Výbor schválil aj zloženie štartovacej komisie. Na regulárnosť štartov budú v tejto sezóne dohliadať páni Jozef Šmondrk, Jozef Michalica a Marián Štefánik. Veľmi dôležitá informácia pre logistiku je smer zberu. Ten bol odsúhlasený v presnom poradí, takže si skontrolujte, kedy príde auto k vám. Začína sa v Piešťanoch, nasleduje Hlohovec, Šintáva, Opoj, Zeleneč, Brestovany, Bučany a linka končí v Telnici. A na záver to najpodstatnejšie. Termíny a povinnosti, aby sme všetko stihli papierovo aj finančne uzavrieť. Mám tu pre vás 2 kľúčové dátumy. Do 15. februára 2026 každá základná organizácia musí odovzdať evidenčné listy osobne
alebo slovenskou poštou predsedovi. A jedenkrát elektronicky ako Excel súbor na adresu michalica@michalica.sk. Do konca februára 2026 musia byť uhradené za Nemecko. Platí sa v hotovosti u pokladníka oblastného združenia pána Holického. Ak na neho nemáte číslo, píšte si 0907 4129 08. Ešte doplním, že naša oblasť prispeje sumou 150 eur na ocenenie regiónu, čo uhradíme regiónu Bratislava. Takže, priatelia, to bolo zhrnutie zo zasadnutia v Bučanoch. Diskusia bola vecná, uznesenie schválili všetci prítomní, takže nám nič nebráni pustiť sa do príprav. Ďakujem, že ste počúvali. Nezabudnite, evidenčné listy do polovice februára, platby do konca februára. Držím palce pri párovaní a nech nám to v roku 2026 lieta. Letu zdar!